Ahojte, moje meno je TJ Tips a vítam vás u mojho ďalšieho videa na hru Minecraft. Tentokrát to bude asi 5. Nie, tentokrát to bude 3. diel na singleplay, na multiplayer. Budeme točiť let's play. Určite ste si mohli všimnúť, že nám tu rástli sugarcane. No tak čo s tým introm? Intro som zatiaľ ešte nedal do poriadku, pretože mám málo času teraz. Dneska tiež nenatáčam s kidom, pretože zase má povinnosti v škole. Išiel na doučovanie. No. Tak. Tu ešte urobíme nejakú tú farmičku. A ešte tak. My si urobíme ešte menšiu farmičku, alebo farmu, ako si to vezmeme. Tak sídy. Tak. Máme 6 litov, čiže to si uložíme sem. Toto sídy, tak. No, uvidíme, či sa... Aha, už máme veľa týchto, čiže myslím, že brikov máme už veľa. My si z toho už poriadne môžeme urobiť domček. Aspoň myslím. Hop. Koľko máme? Dobre. Máme 32. Tu máme 38 už. Tu máme ešte tak. My si to tu zahradíme. Nie, toto som nechcel. Tu bude drevo. Tak, a tu už to hodím naspäť. Aj tu robíme to isté. Nie. No, tam budú briky. Tam budú briky. No. Tu budú briky. A čo ešte by sme mohli? My si počkáme, kým sa nám to vypáli. Robíme si brick. Iba jeden. A zase to budeme ťažiť. Možno nie. Možno si budeme robiť domček. Domček si budeme robiť. Áno, domček si budeme robiť. Určite si dneska dokončíme domček. No, tak dve budú briky. Tak. Už máme za chvíľu zničené brnko. A jo, už máme to asi vyrástie. Toto tu zasadíme. Toto odložíme. Tak. Urobíme si normálne tehly. A čo ešte by sme mohli urobiť? Neviem, čo by sme mohli urobiť, pretože zase nepojeme tam. Ale veľmi rád by som bol, keby sme našli enchant table. No nie enchant table, ale... What? Tu sme neboli. Či? Nie, tu sme neboli. Bolo to od nás takto ďaleko. Hop! No, to sme si trošku pokazili. O 3 XP sme prišli. Lomeme home. Čiže nič moc. To by môžete všimnúť, tak
idem si tu dokončiť domček, urobíme si dvere. Tak, dobre, že nám ich nikto neodpadí. Mrázu dvere. Tam si ich ešte väčšine. Tak sa ešte aj tú farmu by sme si mohli zväčšiť, čiže berieme seedy, kde sú seedy? Seedy sú tu. Tu zoberú toto, tu si to odložím. Som to nepodarilo, tu máme ešte seedy. 8 seedov, ale nemáme hlinu. Takže hlinu nemáme a nemáme ani motiku. Motiku máme, dobre. Ja si ešte zájdem pre hlinu, tedy vyrazíme si na hlinu. Si to tu trošku naťažíme. A už sme zaťažili. Sme sa nezaťažili. Nenaťažili som sa tam, nezaťažili som sa. No teraz to už nevadí, už som povedala, čo som nemal povedať. Tak som ešte chcela robiť, ale robíme ešte ten kyblík. No kyblík si robíme. Aha, ešte torčky sem dám. Som zle hodil. Som chcel opačne robiť. No, teraz to už nevadí. Dúfam, že sme tam nedali zvyšku. No, dobre. Tak. Tam robíme raz, dva. Budeme už určite vedať, že kedy si dokončíme ten náš domček. Tu. Vidíte to? Takže veľmi dlho sa to bude robiť. My si ešte urobíme lopatku. No tak, lopata, raz, urobím, ne, dobre, raz, lopatka, a čo ešte? Tak. Tu si urobím ten brík. Tu to hodíme. Sem si hodíme, a čo je? Kde? Ideme len tam. Treba nám ešte urobiť ešte jednu vec. Ale niekto nám zvoní, čiže hneď som späť. Prepáčte mi, že toto video už musí skončiť, ale už dneska musím niečo ešte vybaviť. Ozvem sa vám ešte, za chvíľku sa vám ešte ozvem, takže mier a potom sa vám ozvem a budeme zase natáčať, čiže čau. Zatiaľ čaute. Ahoj. Ahoj.